Petra absolvuje celý rok náročnú fyzickú prípravu, aby ju muskulatúra podržala v každej chvíli. Tipnite si, dokázala by na kruhoch to isté, čo ja, ale bez pomoci filmových trikov. Ja sám. To by som netipoval, čo dnes tá filmová technika dokáže. Niké, je tipovanie. Teraz ti nám dáme 20 eur pri registrácii. Zadarmo. Ten najťažší zápas sa odohráva vtedy, keď vás nemá kto povzbudiť. Keď nie je dôležité vyhrať, ale zostať v hre. Aj v ťažkých chvíľach pokračujeme v podpore slovenského športu. Pracovať na technike. Pozrite na boka. Posúvať sa vpred. Neustále sa zlepšujeme, aby sme vám priniesli rýchlejší internet a telku pre každého. Zrýchlite so Svanom. Príjemný sobotnejší podvečer všetkým hádzanárskym priaznivcom a fanúšikom. Sezóna 2020-21 Nike Handball Extraligy smeruje k svojmu vrcholu a teda začínajú sa boje o medaily. Dnes vám okrem prvého finálového zápasu medzi Tatranom Prešov a Považskou Bystricou ponúkneme pestrú porciu duelov, okrem teda úvodného súboja o bronz medzi košickými tímami, ktorý sa posunul o týždeň pre karanténne opatrenie v tíme HK. Poďme teraz k aktérom tohto duelu, poďme si predstaviť. Najprv hosťujúcu Považskú Bystricu s osmičkou nastúpi Andrej Sloboda, deviatku bude mať Ivan Bystrický, desiatku Ľubomír Ivanicia, jedenástku Marian Maliar, dvanástku Ladislav Kovačin, trinástku Anur Burnazovič, sedemnástku Sergej Petričenko, osemnástku Peter Jurák, dvadsaťjednotku Martin Briadka, dvadsaťtrojku Michal Dobroň, dvadsaťštvorku Marek Štefina, 26-ku Dominik Zábavčík, 54-ku Tomáš Valo, 77-ku Branislav Kvašaj, 88-ku Eduard Valášek a 91-ku Marian Gardian. Trénerom je Vašek Straka. Tatran Prešov nastúpi v tejto zostave s jednotkou Daniel Ondrejčák, dvojku bude mať Oliver Rábek, trojku Nunu Santuš, štvorku Pedro Souza Pačeku, peťku bude mať Tomáš Fech, sedmičku Guillerme Liňares, desiatku Tomáš Rečičár, sedemnástku Jakub Kravčár, 26-ku Lucian Fižuleto, 55-ku Nino Grzentič, 66-ku Pavel Cavallero Hernández, 73-ku Igor Čuprina, 77-ku Roman Sarabkin a 86-ku Marcos Kolodety. Trénerom je Slavko Goluža. Poďme sa už venovať v hre, pretože v útoku v modrých dresoch už Považská Bystrica, teda druhý celok po základnej časti a víťaz semifinálového trojzápasu, pretože Považská dosiahla postup do finále po troch víťazstvách nad košickými Crows. A je tu prvý 7-metrový hod, ktorý vybojoval ukrajinský pivot Sergej Petričenko, ktorý 3 mesiace pauzoval pre problémy s platničkami. Samozrejme, že sa pripravoval veľmi poctivo po celý ten čas, no a dnes už je k dispozícii trénerovi Vaškovi Strakovi.
Martin Briadka kontra jeho reprezentačný kolega v bráne Igor Čuprina. Briadka úspešný otvára. Skóre tohto duelu Považská Bystrica vedie 1-0. Samozrejme, Tatran Prešov sa nebude ponáhľať. Tiež má v pláne čo najskôr získať zlaté medaily. Tatran Prešov v základnej časti nezaváhal ani raz. V podstate doteraz je neporazeným tímom, no ale teraz neúspešný pokus Guillerme Liñaresa. Tatran sa musí rýchlo vrátiť naspäť. Guardian to skúšal so svojimi typickými otočkami. Akcia dohraná do krídla, ale Ľubomír Ivanicia z tejto situácie presný nebol, hoci to bol veľmi priaznivý úhol pre krídlo. No a vidíme, že Sergej Petričenko zostáva aj v obrane. Nuno Santuš, portugalský pravý krídelník v službách Tatrana Prešov, vyrovnáva stav stretnutia na začiatku 3. minúty 1-1. Na hráčoch Považskej Bystrice je vidno, že si vážia loptu, že nebudú zbytočne riskovať tie akcie, ktoré nebude nejaká 100% príležitosť na strelu. Radšej prerušia, radšej začnú znova. Považania zase, ako sa vyjadril ich tréner Vašek Straka, nebudú chcieť pôsobiť ustráchane a strážiť si každý gól. Budú chcieť hrať s Prešovom vyrovnanú, rýchlu hádzanú. Aj za tú cenu, že by trebárs prišla nejaká vyššia prehra, dajme tomu o 10 gólov. No ale samozrejme, Považská Bystrica má v pláne minimálne jeden zápas vyhrať. Odpoveď z ruky Tomáša Vala, jeho typická strela zo zeme, ktorou posiela Považanov do najtesnejšieho vedenia. Petričenko to urobil teraz veľmi rozumne. Našťastie pre neho len v úvodzovkách žltá karta. Najprv bránil Carapkina, potom ho rýchlo pustil, ešte kým prišlo k tej samotnej akcii a otočeniu prešovského pivota. No a Tomáš Rečičár alternuje na pivote spoločne s Carapkinom, čo sú v podstate dve spojky, ale nestratia sa ani na tomto poste. Nová frizúra slovenského reprezentanta, takmer som ho nespoznala. Oliver Rábek a jeho strela z diaľky, je to gól. Oliver Rábek vyrovnáva na 2-2. Rábek hrá vo vynikajúcej forme. Aj keď samozrejme nielen jemu, ale celému tímu prešovskému sa v tom druhom zápase proti Vojvodine Nový Sad v rámci SEHA ligy tieto dva zápasy odohrali v útorok a v stredu. Zatiaľ čo prvý vyhrali rozdielom 12 gólov, tak v tom druhom už púšťali aj do 6-gólového úniku svojho súpera. Zjavne podcenili ten úvod stretnutia, potom sa im už nedarila ani strelba. Marian Guardian tam narazil na dvojicu vysokánskych brániacich hráčov, Carapkina s Rábekom. Tá výšková prevaha hráčov Tatrana je zjavná. Briadka na Tomáša Vala krásne nadhodil Ľubomírovi Ivaniciovi. To bola nádherná akcia. Milimetrová prihrávka naozaj úplne presne do rúk naskakujúcemu Ivaniciovi. A teraz pozorný Hernández. Pavel Hernández. Cavallero, jemu sa naozaj nedarilo proti Vojvodine Nový Sad. Chudák dostával sa tam do vyložených šancí, ale myslím si, že nejakých 4 až 5 pokusov jednoducho nepremenil. Nešlo mu v tomto konkrétnom zápase. No a Považania si pomaličky rozohrávajú svoju akciu. Zastavený Ľubomír Ivanicia. No a tam sa do seba hráči zakliesnili. To sme nevideli poriadne. A reakcia Hernándeza videli ste sami.
Zrejme si ho Ivanica pridržal, neviem. Nevidno to z tohto pohľadu. Vychádzam len z toho veľmi nahnevaného prejavu Hernandeza. Vedia len oni dvaja, čo sa tam dialo. V každom prípade Hernandez inkasuje dvojminútový trest a Považská Bystrica môže hrať presilovku. Krásne sa na brankovisku doslova zjavil Sergej Petričenko. A ten dostal presnú prihrávku od Tomáša Vala. Považská vedie 4-3. Prešov rieši tieto situácie hrou bez brankára. A prichádzajú Tomáš Rečičar na krídlo a Roman Carapkin do pivota. No a samozrejme Prešovčania ešte minútu a 11 sekúnd budú hrať v početnom oslabení a teda v tomto prípade, keďže sú v útoku bez brankára, každá strata lopty by bol problém a budú musieť hrať na fauly. Toto by nebolo zlé, ak by to troška presnejšie nadhodil Carapkinovi Linares. Krásne kopíroval pohyb prešovského pivota aj brankár Ladislav Kovačín. Jeden z vôbec v tejto sezóne najlepších gólmanov v našej najvyššej súťaži, ak nie vôbec najlepší, ak by som mala ja vybrať jedného, bol by to určite Laco Kovačín v tejto sezóne. A naozaj konkurenciu mal veľkú, pretože aj v našej súťaži pôsobí niekoľko mimoriadne kvalitných gólmanov. Laco Kovačín však najviac svietil medzi nimi. Rábekov pokus, Rábek bol faulovaný. Ešte 9 sekúnd. Pačeko na Rábeka pekne zahrali teraz Prešovčania. Snažili sa naozaj vydržať v útoku až do posledného možného momentu, aj keď ruka rozhodcov je hore, čiže tých prihrávok už nebude môcť byť veľa. No a skúsil Pačeko sám zo zeme a urobil dobre. Tiež nemal optimálnu úspešnosť v tých posledných zápasoch, nedarilo sa mu, ale skoncentroval sa na finále. Zatiaľ veľmi vyrovnaný zápas môžeme sledovať. Prešov Považská 4-4. Viete, že teda ten uplynulý ročník sa anuloval. Tam bol faul, ale zároveň Petričenko prebehol cez brankovisko. Rozhodcovia teda zastavili túto akciu. No, z tohto záberu to nebolo príliš nejak vidno. Samozrejme, rozhodca stojí vzadu na brankovej čiare a vidí oveľa lepšie ako my odtiaľto. Takmer Guardian preskočil medzi dvoch vysokých brániacich zadákov Carapkina s Rábekom. Veľmi, veľmi zodpovedne hrajú Považania v útoku až teda do signalizácie pasívnej hry. Petričenko nádherne svojím pohybom otvoril priestor strieľajúcemu Tomášovi Valovi. A Valo pridáva druhý gól v tomto zápase. Linares pekne našiel krídlo. Samozrejme z logických príčin Tomáš Rečičár nešiel do strelby, do zábehu už. Už áno, zostáva ale na poste pivota. Roman Carapkin išiel vystriedať. No a potrestaný Hernandez sa vracia na ľavé krídlo. Burnazovič si stráži pivota. Napriek tomu takmer spracoval Rečičár loptu. To by ale musela prihrávka byť trošičku vyššie. Pačeko, Rábek a toho si stráži pozorne pivot Petričenko. Nepresná prihrávka na Rečičára, ešte sa pokúšal Tomáš Rečičár zabojovať o loptu, ale nič to nepomohlo. Považská Bystrica môže zvýšiť náskok na 2 góly. S deviatkou prichádza Ivo Bystrický, ktorý alternoval na pivote spoločne s mladým Eduardom Valáškom. V tejto sezóne
potom, ako teda Petričenko, ten išiel striedať, začal mať problémy s platničkami. To u pivota nie je nič príjemné, pretože jednak je to bolestivé, jednak nemôže hrať naplno, trojmesačná pauza je dosť. A to bol Jurákov pokus, ktorý si strážil Igor Čuprina. Jurák tam narazil do dvojice brániacich hráčov. Hernández prišiel na pomoc Oliverovi Rábekovi, ktorý má plné ruky práce. Túto strelu Igor Čuprina nemohol vidieť. V tom je veľmi nebezpečný Tomáš Valo. Mimoriadne variabilná strela z akejkoľvek pozície a najmä zo zeme práve cez vysokánskych brániacich hráčov a to je pre brankára vždy problém. Tieto strely brankár jednoducho nemá šancu vidieť. Vysunutý gardián stráži osobne Pačeka. Rábek spustil na Hernándeza, ktorý si zabehol do druhého pivota. A táto spolupráca znamená piatý prešovský gól. Opäť dohrané na Ivaniciu, ten mal troška smolu. Nastrelil len vzdialenejšiu žreť Čuprinovej brány. No a Briadka už zasúva do krídla. A na jeho mieste vysunutý Marian Gardian. Mimoriadne inteligentný hráč, ktorý možno nedisponuje nejakými fyzickými parametrami, ale všetko si vykompenzuje svojou rýchlosťou a inteligenciou hráčskou. Veľmi ťažko sa bráni v útoku a v obrane dokáže takto vyčíhať a prinútiť súpera, dajme tomu, urobiť technickú chybu. Pačeková obkladačka na Juráka nevyšla. A samozrejme, ani Tatran sa nikam vpredu neponáhla. Vie, že akákoľvek strata lopty by znamenala rýchly protiútok. Dve krídla Považskej sú smršť. Signalizácia pasívnej hry. Toto stretnutie. Paulovaný Rečičár vedie skúsená rozhodcovská dvojica Jozef Daňo a Ondrej Sabol. No a delegátom je Jozef Gedeon. Aby sme si teda predstavili kompletne celý tým. Rečičár skúšal zo zeme. Jeho strela bola razantná, ale minula bránu Ladislava Kovačina. Prešov sa musí rýchlo vrátiť do obrany. No a teraz si neprihrávali presne ani hráči Považskej Bystrice. Považská Bystrica typická aj tým, že sa veľmi rýchlo vracia do obrany. Minimálne dvaja, traja hráči sú okamžite vzadu, čo často pomôže zastaviť, prípadne znemožniť pokus o rýchly protiútok súpera. Na strednej spojke zostáva Oliver Rábek. Individuálne skúsil Pedru Pačeku. Spravil to perfektne. Obišiel si svojho hráča, nebol ani potrebné niekomu prihrávať. Bol v ideálnej vzdialenosti na strelbu. Aj to využil. Vyrovnal na 6-6. 15. minúta. No a Petričenko prichádza späť. A to znamená, že Sergeja Petričenka Vašek Straka púšťa na ihrisko dávkovane. Krásny blok, ktorý schytal Oliver Rábek. Jurákovú strelu zo zeme. Opäť signalizácia pasívnej hry. To znamená, že oba týmy sa snažia v útoku hrať maximálne možne minimálne minútku. Aj preto možno tento zápas pôsobí troška opatrnejšie, čo sa týka tej ofenzívnej časti. Tomáš Valo si vlastne prihral o bloky súpera. Doteraz v doterajšom priebehu najlepší strelec zo 7 gólov Považskej Bystrice. Tomáš Valo nastrieľal 4. Oba celky sú pomerne suverénne.
v našej najvyššej súťaži, najmä teda Prešov. Hovorila som to, že neprehral, ale tiež sa trápil s mnohými problémami zdravotnými. Vypadávali hráči, Prešov teda pôsobil v troch súťažiach, keď si to tak zoberie človek, veľa sa nacestuje. A často sa stávalo, že Slavko Goluža mal šiestich ľudí na palubovke a dvoch iba na striedačke. Považská Bystrica zase dostala COVID v októbri, ale takže celý tým naraz, čo bola aj výhoda, aj nevýhoda samozrejme. Takže naozaj, samozrejme aj tam rôzne zranenia, keď si vezmete, že Petričenko chýbal trénerovi Strákovi 3 mesiace. Bola veľmi nepríjemná situácia. Naopak sa zistil, že na pivote sa nestratí ani dvojmetrový Ivan Bystrický. Obrana si už dáva pozor na Tomáša Vala. Pekne zabojoval Oliver Rábek. No, vidíte sami, že žiadne naháňačky smerom dopredu nehrozia. Opäť odchádza Roman Carabkin. A na jeho miesto prichádza Tomáš Rečičár s blondiavým účesom, neviem si na ňo zvyknúť. Zábeh krídla, pozícia pre Rábeka a toto sú pre ňo veľmi optimálne a obľúbené situácie. Oliver Rábek v tejto chvíli dvojgólový 7-7. Začala sa nám 18. minúta. Prešov má vere samostatnosti na konte najviac majstrovských trofejí až 15, Považská Bystrica 3. Rovnaký počet majú aj Topolčany. No a tento ich vzájomný súboj týchto dvoch konkrétnych rivalov je už 7. krát v histórii. Čo svedčí o tom, že ako Prešov, tak Považská Bystrica si držia tie vrchné priečky stále v každej sezóne. No a Linares v tejto chvíli vybojoval sedmičku. Martin Briadka sa snažil ešte pomôcť Burnazovičovi, ale Linares išiel veľmi razantne, vybojoval 7-metrový hod a jeho exekútorom bude Oliver Rábek. Ladislav Kovačín v tomto ročníku už veľa sedmičiek zneškodnil, ale na túto bol prikrátky. Tretí gól Olivera Rábeka 2 má z hry na konte a teraz 11 zo sedmičky, Prešov vedie 8-7. Kovačín je špecialista najmä na zakončenie z rýchlych protiútokov, zo šestky, z krídel, z takých pohodlných uhlov, dá sa povedať. Práve na tie zákroky z očí v oči privádzal často súperov Považskej Bystrice do smútku. Briadka nie je príliš ideálny uhol. Dokonca mu Igor Čuprina ponúkol bližšiu žrť. Martin Briadka, slovenské reprezentačné krídlo, vyriešil túto situáciu najlepšie ako mohol. Vyrovnáva na 8-8. Finálový zápas v finále proti Sečovciam, útočný faul. Veľmi zaujímavé mená sa tam objavili. Dokonca aj súčasný reprezentačný tréner Peter Kukučka, ktorý v tomto zápase bol najlepším strelcom s 9 gólmi. Z toho 5 premenil Sečovciam, takže už naozaj histórie. Je to už takmer 20 rokov. Tomáš Vala
Skúša. Snaží sa stiahnuť prešovskú obranu. Ide pekne. Tento podstrel bol prekrásny. Še 5. Tomáša Vala. Ktorý si tvrdiť v tejto sezóne stojčivo, najmä teda v tejto jarnej časti jeho formy smierne vygradovať. V zápase Repánku. Zo Španielka jeho troška ktorú na nás tam teda zostáva na spojke, tam sa cíti určite sebaistejšie. Roman Carapkin v pivote teraz mohol dostať loptu a namiesto toho dostáva dvojminútový trest s 24-kou Marek Štefina. Po tejto junáckej pasovačke takmer vyzliekol z dresu Tomáša Rečičára. Prešov bude mať možnosť presilovej hry. Nevyšla spolupráca Olivera Rábeka s Pačekom. Pozorná považsko-bystrická obrana. Rečičár do krídla, táto lajna vyšla krásne technicky. Musant už prekonáva. Brankára Kovačina, je to jeho druhý gól v tomto zápase. Prešov teda využíva presilovku. No, keďže zdravotné problémy trápia aj Nina Grzentiča a takisto aj Roberta Kravčáka, opäť je veľmi málo. Veľmi málo hráčov, ktorých môže Slavko Goluža striedať, tak sa snaží samozrejme aspoň obrana útok, aby si jeho hráči mohli oddychnúť. Guardian Navala. No, toho si nekompromisne postrážil Hernández. Martin Briadka sa opäť vrátil. Ten už smeroval na striedačku, pretože Považská Bystrica na to, aby mohla hrať 6-6, musela odvolať brankára. Ešte skúsil Tomáš Valo, ale nepochodil proti Kolodetimu, ktorý vystriedal Čuprinu. Má ešte Prešov, aby zahral nejaký preslovkový signál. Už len 13. Pačeku do krídla, krásny pokus o naskakovačku nevyšiel. Vpredu už Ivanicia v tradičnom úniku. Spomínala som to v úvode, že rakety, ktoré má Považská Bystrica na krídlach v podobe Lubomíra Ivaniciu s Martinom Briadkom, sú vpredu okamžite. Veľmi silná zbraň Považskej Bystrice, ktorá sa po tomto rýchlom protiútoku ujíma vedenia 10-9. Veľmi zvláštne to ticho v hale. Verme, že už teda diváci budú môcť čo najskôr opäť chodiť do haly a povzbudzovať, pretože tie zápasy sú potom také bez tej atmosféry, je to také zvláštne. Faulovaný opäť Guilherme Liñares vybojoval už druhú sedmičku. A opäť prichádza Oliver Rábek. A len do žrde. Obetavo sa tam hodil Anur Gurnazovič, ktorý znemožnil Oliverovi Rábekovi dostať sa k odrazenej lopte. Tento zákrok sa bude počítať samozrejme Lacovi Kovačinovi. Počujete sami odozvu zo striedačky Považskej Bystrice.
Ešte raz takmer zhodil bránu Oliver Abeck svojou petelicou, ale bohužiaľ nasmerovali ju do žrde. A považania budú môcť ísť do dvojgolového náskoku. Jurák posunul na vala. To načasovanie nebolo ideálne. Hernández vynikajúci v obrane. A teraz skvelá obrana aj podanie Liňaresa, ktorý zneškodnil tú prihrávku do pivota. Satuš skončil až na reklamnom baneri Nike. Rozbehnutý. Petričenko sa výborne dokázal zorientovať, ale jeho strela neskončila. Za kolo Detijovým chrbtom. A séria menších nepresností na oboch stranách. Najlepšie sa zorientoval Tomáš Valo, ktorý našiel svojho spoluhráča Ľubomíra Ivaniciu a ten je v tejto chvíli trojgolový. No a na túto situáciu už reaguje aj Slavko Goluža, ktorý si berie oddychový čas. No a samozrejme bola istá výhoda pre Prešov, že absolvoval dva ostré zápasy v rámci SEHA ligy. Kdežto Považská Bystrica mala dlhšiu pauzu. Bola tam reprezentačná pauza. No a potom vlastne finále, ktoré sa začalo prvý zápas až dnes, pretože tam museli samozrejme nejakú rezervu nechať, ak by sa niektorá zo semifinálových sérií nejakým spôsobom natiahla. Košice som spomínala, že dnes mali hrať prvý zápas o bronz HK Košice a Košice Crows. No ale keďže HK Košice mali problém s covidom, s karanténou, tak sa prvý zápas o bronz odkladá o jeden týždeň, a teda na budúcu sobotu. No, ak by sme si mali pozrieť všetky dnešné zápasy, tak okrem tohto sa hrá ešte aj ligový pohár, konkrétne štvrté kolo. Aj ten vám samozrejme ponúkame v priamom prenose na Nike TV. Slovan Šala proti Novým Zámkom a Hlohovec hostí ŠKP Bratislava. No a hrá sa samozrejme aj Molka, fúha. Tam zostáva zranený Roman Carapkin. Pozrime si ešte raz tú situáciu. No. Išiel jeden na jedného proti Burnazovičovi. Ešte raz. Kľúčka, obkladačka. Burnazovič ho pridržal. Dostáva dvojminútový trest za tento zákrok Anur Burnazovič, ale nevideli sme to zo žiadnych uhlov. Čo tam konkrétne bolo? Stiahnutie určite, ale Roman Carapkin si držal aj tvár. No ale vidíte sami, že predviedol. Zostáva na palubovke, ešte si kontroluje nos, či mu náhodou nekrváca a vyzerá byť v poriadku, len je otrasený. Roman Carapkin teraz krásne predviedol, že je to v prvom rade spojka, čiže nemá problém s hrou 1 na 1 aj spredu. Tomáš Valo opäť skúša pod strelom, ale Marko Skolodety si ho poriadne prečítal za ten čas, počas ktorého sedel na striedačke a chytal jeho kolega Igor Čuprina. Proti Kolodety mu to ide teraz ťažšie Tomášovi Valovi. Už si dáva na tie jeho podstrely a obstrely zo zeme veľký pozor. Rábek skúsil sám a to je bránenie v brankovisku. Odvážne natlačil Oliver Rábek až dvoch brániacich hráčov. Považanou je o jedného menej. Pekne sa tam vybral do medzery. Petričenko prišiel pomáhať už neskoro. Je z toho sedmička a jej exekútorom bude tento raz Pavel Caballero Hernández.
ten netrafil bránu. Aj toto sa bude počítať Lacovi Kovačinovi. Zaujímavá situácia. Najprv žrť, ktorú nastrelil Oliver Rábek. A teraz nepremenená ďalšia sedmička z ruky Hernandeza. No aby som to dokončila, a o tomto čase sa hrá aj súboj, prvý semifinálový súboj. Oddychový čas si berie aj Vašek Straka. Prvý semifinálový súboj v Dunajskej Strede, kde hrá Šala. A Michalovce budú hostiť Ežeška Prešov zajtra o 17.30. Aj tento zápas uvidíte naživo. Ponúkame vám zostrihy tých pekných momentov v doterajšom priebehu. Nebolo ich málo. Krásny detail môžete vidieť, máme v Tatran Handball Arene kameru aj dole a tá nám ponúka takéto nádherné zábery. Dobre sa to potom striha aj do tých súhrnov, ktoré vám vždy Slovenský zväz hádzanej ponúka v pondelok po odohratí víkendových súbojov. Gardian nabíjal Jurákovi a Tomáš Valo hľadal pivota Petričenka, vynikajúco si ho ustrážil Roman Carapkin. Rozbehnutý Martin Briadka a nádherná technická strela. Martin Briadka nielenže skóruje, ale pozrime si to ešte raz. Prečo dostal Santuš dvojminútový trest? No, z tohto záberu nebolo vidno nič. Nemala som ani pocit, že by tam urobil krok smerom k Briadkovi. Ešte raz. Pekne našiel Tomáš Valo Martina Briadku. Možno pri tom prikročení, ale zrejme nejaký kontakt tam bol, aj keď vidno to absolútne nebolo z tohto záberu. V každom prípade Tatran Prešov oslabený. O, Nunu Santuša. Páčeku teraz chcel spolupracovať s pivotom, nedalo sa. No a už je tu signalizácia pasívnej hry. Bojujúci Tomáš Rečičar. Ešte minútu a 11 sekúnd. Bude hrať Prešov v oslabení, zblokovaná strela Pačeka a tam je prázdna brána, už stihol Holodety do nej vbehnúť, ale proti tejto strele Štefinu bol bezmocný, Marek Štefina. No a máme tu koniec prvého polčasu, ešte ten záber. Štefina a jeho gól. Perfektne ho našiel brankár Laco Kovačin. A takisto. Odpoveď línia Resa niekde z 12 metrov, ktorá vlastne urobila pomyselnú bodku za prvým polčasom. Tatran Prešov teda prehráva po úvodnej 30 minútovke s Považskou Bystricou 11-13. My sa vám samozrejme na začiatku druhého dejstva opäť prihlásime. Fyzično nie je všetko. Aj Petra vie, že o víťazstve často rozhoduje hlava. Tipnite si, či dokáže s bravúrou mne podobnou
urobiť 1000 hlavičiek za sebou. Ideme na to? Pre krátkosť času sa výsledok nedozvieme. Ale tipnite si. Niké je tipovanie. Teraz ti nám dáme 20 eur pri registrácii. Zadarmo. Pracovať na technike. Posúvať sa vpred. Neustále sa zlepšujeme, aby sme vám priniesli rýchlejší internet a telku pre každého. Zrýchlite so Svanom. Všetko pripravené na druhý polčas prvého finálového zápasu Nike Handball Extraligy. Pripomeniem, že hrá sa na tri víťazné zápasy. Tatran Prešov prehráva po úvodnej 30-minútovke 11-13 s Považskou Bystricou. V ďalších súbojoch zápas o bronz je teda preložený o týždeň pre karanténu v týme HK Košice. Nastúpia proti Crows na budúcu sobotu. V ligovom pohári Hlohovec ŠKP Bratislava, neviem sa dopátrať k polčasovému výsledku. Šala Nové Zámky zatiaľ nerozhodne 7-7. No a čo sa týka MOL ligy, prvé semifinále medzi Dunajskou Stredou a Šalou. Dunajská Streda vyhráva 17-11. Výborná obrana Považskej Bystrice. Tak sme sa dopátrali Hlohovec ŠKP Bratislava. 13-16 by malo byť. A hneď strela z diaľky z ruky Petra Pačeka. Jeho tretí gól. Je zároveň kontaktný, pretože Prešov sa priblížil na tesno k Považskej Bystrici 12-13. Považania pokračujú v tej svojej, v tom štýle útočnej hry z prvej časti, ktorý sa im vyplácal. Hrajú v útoku mimoriadne trpezlivo a snažia sa vytvoriť ideálnu streleckú príležitosť. Faulovaný Tomáš Valo. Snažil sa ešte posunúť loptu ďalej na Mariana Gardiana. Krásny záber z dola. A petelica z ruky Petra Juráka skončila iba na spojnici brány. Markosa Kolodetyho krásne naznačil Pedro Pačeko. Prihrávku a išiel sám do strely. Je z toho dvojminútové vylúčenie. Pozrime sa ešte raz. Náznak prihrávky a vletel medzi dvoch brániacich hráčov. A teraz neviem, či dostal dvojku. Jurák alebo Gardián. Je to Gardián, pretože Petra Juráka vidíme čakajúceho na odrazenú loptu. Oliver Rábek opäť pripravený na sedmičku a úspešný. Druhá Rábeková premenená sedmička. Raz nastrelil žrť. No a potom raz sa podarilo Hernandezovi netrafiť vôbec bránu. Veľmi dôležitý moment. Oliver Rábek vyrovnáva na 13-13. Navyše Prešov má možnosť presilovej hry. Považská Bystrica v útoku 6-6 a to znamená, že Laco Kovačin sedí v tejto chvíli na striedačke. Ako náhle sa Tatranu podarí získať loptu, môže ohroziť prázdnu bránu súpera. To bol pekný gól z ruky
Burnazoviča a Nur Burnazovič si otvára strelecký účet v 34. minúte. Opäť je to jednogólové vedenie Považskej Bystrice. Prešov ešte prestrieda. Do pivota prichádza Tomáš Rečičár. A je z toho gól, o ktorý sa postaral Liňares. Je to jeho druhý gól v zápase a vyrovnaný stav 14-14. Žiadne riskantné situácie sme ešte v dotrajšom priebehu nevideli, pretože oba celky si dávajú veľký pozor. Prešov určite nezažíva veľa takýchto súbojov, kde by sa už o takomto čase netrhol a nevytvoril si náskok. Tovarská zostane v útoku, pretože Liňaresovi odpískali rozhodcovia nohu. V tejto chvíli už považania v plnom počte. Marko Sako. Slovaný na brankovisku jeho 7-metrovýho a ešte aj dvojminútový trest. Pozrieme si to ešte raz pekne. Carapkin faulovaný na brankovisku. Ďalšia sedmička. Kto bude jej exekútorom? Oliver Rábek. Vyzerá to na Rábeka. Navyše vylúštený na 2 minúty Martin Briadka. Rábek úspešný. Tretia premenená sedmička z ruky hráča s číslom 2 slovenského reprezentanta Olivera Rábeka. 33-ročnej spojky. 104 cm vysokej slovenského reprezentanta, ktorý nefiguroval v trojici posledných zápasov Eurocupu, ktoré odohrala naša reprezentácia na konci apríla. Pozornenie pre Slavka Golužu, ktorý bráni so svojimi hráčmi tento temperamentný chorvátsky tréner. Dvojnásobný olympijský víťaz. Na fauli. Ešte minútku. V oslabení žlobí Golužu. No tak aj takéto veci sa stávajú. Neviem síce za čo dostal teraz Slavko Goluža žltú kartu, ale poďme ďalej. 40 sekúnd ešte považania. Ale už ruka rozhodcov je hore a signalizujú pasívnu hru. Tých prihrávok už veľa nezostáva. Dobre počítam, tak toto už by mala byť posledná. A pískajú Petričenkovi teraz útočný faul. Nové pravidlá veľmi prísne. Niekedy posudzujú clonu pivota. Krásna strela Pedra Pačeka. Veľmi nevyspytateľný hráč, čo sa týka strelby. Má perfektné naznačenie prihrávky a potom ide sám. Akýkoľvek malý priestor mu stačí na to, aby skóroval. Brazilčan.
mladý chán, poriadne talentovaný. Posiela svoj tým do dvojgového vedenia. Začala sa nám 38. minúta. Jurák mal problém so spracovaním tej situáciu hráči Považskej Bystrice a budú sa musieť brániť. A Prešovčania zbytočne neťahajú dopredu. Pokoji si prestriedajú. Do pivota opäť prichádza Tomáš Rečičár. Ďarest. Anur Burnazovič má nejaký zdravotný problém. Hráči Prešova športovo zastavili svoj útok, aby Anur Burnazovič mohol vystriedať. Zrejme tam zle došlapol. No a namiesto neho prichádza do obrany Marek Štefina. Iba 19-ročný hráč. 2001 ročník dostáva stále viac príležitosti od Vaška Straku. Odohral v tejto sezóne zo pár veľmi vydarených zápasov a vynikajúco bráni. Ďalšia paradička Pačeka. Alco Kovačín však veľmi pozorný. Obrana zostala trošičku prekvapená. Paulovaný Liňares práve spomínaným Štefinom. Krásny preskok Guillerme Liňaresa, ale pozorný Laco Kovačín. Gól z toho nebol. A takmer Pačeko získal loptu. Tomáš Valo hľadal teraz svojho pivota. Valo skúsil zo zeme a na túto strelu už bol kolo dety krátky. Kontaktný gól Tomáša Vala na začiatku 40. minúty. Prešov Považská 16-15. Opäť veľmi pokojne, pomaličky sa rozbiehajúci útok. Pačeku teraz hľadal Rečičára. To bolo krásne. Škoda, že z toho nebol gól. Nádherná akcia. Sama som čakala, že bude nasledovať prihrávka do pivota. Myslím si, že podobné, čo si očakávala aj obrana Považskej Bystrice. Pozrite sa ešte raz. Pačeku naznačil spoluprácu s pivotom. Rečičár na to reagoval a do toho vletel Oliver Rábek. Veľká škoda, že sa táto akcia neskončila gólom, pretože bola perfektná. No a samozrejme ani Bystričania sa neponáhľajú s útokom, hrajú čo najdlhšie na postavenú obranu Prešova, pretože už na pohľad je vidno ten výškový rozdiel. Nie je jednoduché prekonávať takéto dvojmetrové hradby. Jurák. Čisto získal loptu Roman Carapkin. Dopredu štrieli Junius Santuš a krásne technicky prekonáva Kovačina. Tretí gól. Santuša v dnešnom stretnutí 17-15 pre Prešov. No a toto zase nejaké zakviesnenie. A Pačeku dostáva dvojminútový trest. Ivanicia sa snažil vyviesť tú loptu. Zakliesnili sa tam s Pačekom vedľa seba, rovno pri striedačke Prešová.
No, je z toho dvojminútový trest pre Pedra Pačeka a teda presilová hra pre Považskú Bystricu. So 77 prichádza aj Branislav Kvášaj na krídlo. Vystriedal Ľubomíra Ivaniciu. Martin Briadka zostáva na opačnom krídle. A spojky takisto. Tvorca útočnej hry Marian Gardián, Tomáš Valo a Peter Jurák. A to bude útočný faul, ktorý pískajú rozhodcovia Tomášovi Valovi. Ono to vyzerá na vzájomný trest, čiže aj Ivanicia bol vylúčený zarovno s Pedrom Pačekom, takže rozhodcovia to vyriešili takto, vylúčili obidvoch. Hernández si krásne vylepšil strelecký uhol, ale neprekonal technicky Kovačina. No a je tu timeout, ktorý si berie Vašek Straka. Oba celky sú zvyknuté riešiť svoju oslabovku hrou bez brankára. Tréner Vašek Straka nebol práve nadšený z tej dlhej pauzy, pretože to semifinále proti košickým Crows bolo veľmi emotívne. Považská bola naštartovaná a potom prišla vlastne prestávka. Prešov mal teda výhodu v podobe dvoch zápasov proti Vojvodine v rámci SEHA ligy, vďaka ktorým postúpil už do štvrtfinále tejto nadnárodnej súťaže. Tá sa však bude dohrávať až začiatkom budúcej sezóny a teda vyvrcholením tejto bude práve finálová séria s Považskou Bystricou pre Tatran. Tam bol faul. Vzájomné zápasy v tejto sezóne vyzneli oba pre Prešov 27-18 a 24-19, čiže ani tam nejak veľa gólov nepadalo. No na úvod sa hral slovenský pohár a ten vyhral Prešov 29-12, čiže veľmi suverénne. Pozrime sa ešte raz. Ojojoj. To je členok zle, veľmi zle tam vyletela noha Gardianovi. Našťastie teda bude pokračovať v hre. Vyzeralo to veľmi škaredo. Zblokovaná strela Tomáša Vala. A Prešovčania nejdú raketovo dopredu, práve naopak, veľmi takticky. Pomaličky a pokojne si rozohrajú svoj útok na postavenú obranu Považskej Bystrice. Končí sa nám 43. minúta. Prešov vedie nad Považskou Bystricou 17-15 v rámci prvého finálového zápasu, ktorý sa bude hrať na tri víťazné. Ak by sa tento duel skončil nerozhodne, alebo ktorýkoľvek z tejto série, ktorá musí mať samozrejme, každý jeden duel musí mať víťaza, tak by sa nehralo predĺženie, ale rovno by sa hádzali sedmičky. Strel Liňaresa skončil ďaleko od Kovačinovej brány. Spoľahlivá opora
v bráne Považskej Bystrice Ladislav Kovačín, ktorý nesmiernym spôsobom drží svojich spoluhráčov počas celej aktuálnej sezóny a samozrejme nie len tejto. Je to vynikajúci skúsený 36-ročný brankár. Jurák teraz môže aj premieňa svoj pokus. To sú zase pozície, ktoré on veľmi obľubuje. Zatiaľ je to jeho prvý gól v tomto stretnutí. Jedna z ostrých spojok Považskej Bystrice, Peter Jurák. Znižuje na 16-17 z pohľadu Považanov. Rábek sa ocitá na strede, Páčeko to skúšal obkladačkou cez Štefinu, ale ten zatiaľ veľmi pozorný v obrane a teraz aj famózny Kovačín zasiahol do tejto strely. Prešlo sa musí veľmi rýchlo vrátiť, Považská okamžite vyráža dopredu, Guardian. Len do dvojice brániacich prešovských hráčov, Líňa Resa a Rečičára. Ivanicia sa zapojil do hry. Paráda zo zeme. Tomáš Valo vyrovnáva na 17-17. Ak to dobre počítam, tak je to 7. gól Tomáša Vala v dnešnom stretnutí. Veľmi slušné. A to sme v 46. minúte. Opäť vyrovnaný stav. Páčeku našiel Olivera Rábeka. A tam bol faul na jeho streleckú ruku. Vyzerá to na narazený prst. Tak to neskutočne bolí. Dá sa s tým samozrejme dohrávať zápas, ale... No, vyzerá to. Čo to má Oliver Rábek s rukou? Vyzerá to aj na krv, to je zlé, no. A hlavne si človek povie, že vedie to len prst, ale niekedy hlavne ten palec, keď vám tak dobre vyvalí sa o niekoho dres, alebo loptu, alebo až to cítim normálne. Je to strašne nepríjemná bolesť a človeku je až niekedy na odpadnutie. Navyše tú ruku stále potrebujete, hovorím, dá sa s tým dohrať, ale potom ešte čakáte, ako tie prsty budú reagovať večer. Či z nich neostanú také malé špekačky. Opuchnuté. Nepríjemné. Pritom taková blbosť, no. V hádzanej sa to stáva pomerne často, nie len teda pri strelbe, ale aj v obrane. Prípadne, keď príjmate prihrávku. Je to dvojka zároveň pre Sergeja Petričenka. Takže Prešov bude hrať presilovku, zatiaľ samozrejme bez Olivera Rábeka, ktorý je stále v opatere zdravotníkov. Verme, že bude v poriadku. Bystrický v pivote a zábeh. Respektíve, Ivanicia už uteká na striedačku práve preto, aby mohol namiesto neho nabehnúť Kovačín. Zverenci Váška Straku ale zostávajú v útoku a tak sa zase Ľubomír Ivanicia vracia na svoju pozíciu.
Čistý zisk lopty. Miu Santuš. Tá prihrávka smerujúca na Martina Briadku nebola práve ideálna. Udiala sa veľmi blízko prešovských brániacich hráčov. No a Oliho Rábeka nahradil Tomáš Rečičár na spojke. Roman Carabkin v pivote. Opäť Rečičár na Pačeka. Ten má dosť priestoru, napriek tomu sa snaží. Uvoľnenie Hernandeza, ten mal pekný uhol, stroskotal na Kovačinovi. Laco Kovačin presne tieto strely mimoriadne obľubuje zo šestky. On si krásne počká. Na túto už nestačil. Guilherme Liniares a jeho tretí gól. Prešov vedie 19-17 na začiatku 49. minúty. Stále na palubovke chýba Oliver Rábek. To by bola veľká strata pre Tatran Prešov. Verme však, že nebude Oliver Rábek mať nejaké trampoty s prstom, nejakú prípadne otvorenú zlomeninu alebo niečo také. Tomáš Val opäť skúšal do krídla na Briadku. Jurák. Mohol ísť aj sám. Sa mu to pekne otvorilo, ten priestor. Pekne posunul Ivaniciovi, ktorý zaznamenáva štvrtý gól. Opäť kontaktný 18-19 z pohľadu hostí. Už túto stredu sa finálová séria prenesie do Považskej Bystrice. Krásna clona. Rečičár svojím pohybom zabránil vlastne brániacim hráčom k prístupu na Pačeka a tento samozrejme využil okamžite. 20-18. Naznačená strela, nádherná kombinácia Považskej Bystrice zakončená pivotom Petričenkom. Sergej Petričenko zaznamenáva svoj druhý gól a 19. gól Považskej Bystrice po veľmi peknej akcii. Pritom veľmi jednoduchej. Pozične hrá veľmi dobre. Tento ukrajinský pivot Sergej Petričenko, 27-ročný pivot, ktorý prišiel do Považskej ako náhrada za Šimona Macháča. A spomínaný práve Petričenko opäť dostáva dvojminútový trest. Za ten predchádzajúci faul na prenikajúceho Liniaresa. Rozhodcovia veľmi citlivo nechali dohrať tú akciu, až potom zastavili hru a vylúčili Petričenka. Rečičár na Pačeka, ten až do krídla, ajajaj. Hernandezovi lopta vypadla v tom kľúčovom momente. Laco Kovačin si už odchádza sadnúť na striedačku, aby mohli jeho spoluhráči hrať 6-6 v útoku. Bystrický do pivota na miesto vylúčeného Petričenka. Minútku 10. Budú musieť Považania naťahovať čas, hrať na fauly a snažiť sa zotrvať v útoku čo najdlhšie.
a samozrejme dať si potom ale pozor na pasívnu hru. Malo na Juráka, ten ešte posúva Gardianovi. A perfektný Igor Čuprina. Veľmi obetavý. Už slovenský reprezentant, pôvodom Ukrajinec, ktorý získal slovenské občianstvo, Slavko Golúža si berie oddychový čas. Igor Čuprina po tejto sezóne odchádza do Ruska. Na miesto neho príde do Tatranu Prešov v budúcej sezóne Dylan Leben. 24-ročný odchovanec špičkového slovinského klubu Pivovarná Laško-Celie. Bývalý mládežnický reprezentant, ktorý práve náhradí medzi troma žrďami Igora Čuprinu a vytvorí dvojicu s Markosom Kolodetym. Igor Čuprina odchytal v Tatrane Prešov 6 sezón a bol veľkou oporou. Vybojoval si miesto aj v slovenskej reprezentácii. Ešte 22 sekúnd sa budú považania brániť početnej prevahe Tatrana Prešov. Roman Sarapkin sa tam snažil odsloniť Bystrického a pripraviť pozíciu, možno pre Pačeka. Teraz dostáva loptu a prekonáva Laca Kovačina. Roman Sarapkin. Vyzerá to podľa toho hvizdu aj na dvojminútový trest, či čo? Pozrime sa ešte raz. Sarapkin sa tam dostal vlastne medzi dvoch brániacich hráčov. Medzi Juráka a Bala. Nevyzerá to. Nie. Bol to taký veľmi silný a dôrazný hvist, ale nie je z toho žiadny dvojminútový trest. Nebol by dôvod. Sarapkin bol úspešný. Dokázal sa tam otočiť a aj premeniť svoj strelecký pokus. Krásne si teraz vylepší úhol Ľubomír Ivanicia. A na drzovku k bližšej žrdi. Strieľa Čuprinovi gól s poradovým číslom 5. Opäť je to veľmi tesný, ten najtesnejší rozdiel, ktorý však Tatran bude môcť z tohto útoku zveladiť. Pačeko ubránený. Signalizujú tam pasívnu hru. Fižuleta vidíme tu na krídle. Ten mal tiež únavové zlomeniny oboch nôh, takže tiež chýbal Slavkovi Golužovi počas sezóny. A toto bude autové vhádzovanie, pretože Kovačin tú strelu tečoval. Liniare sa pokúšal prekonať ho. Výborná práca. Sarapkina v pivote snaží sa vytvárať priestor pre svojich spoluhráčov. Pritom sám je pripravený spracovať loptu. Tu bol už pískaný faul práve na spomínaného Sarapkina. Roman Sarapkin zajtra, presne zajtra, oslávi 26. narodeniny. Ruská ľavá spojka, ktorá sa tu
dokázala presadiť aj ako pivot. V krajnej núdzi Pačeková individuálna akcia a vylúčenie Ľubomíra Ivaniciu. Nie, nebude to Ivanicia, bude to niekto iný. V každom prípade je to dvojka. 24, čiže Štefina. A ešte aj sedmička, ktorú premieňa Pavel Caballero Hernández. V dnešnom zápase jednu sedmu nepremenil a teraz už úspešný 22-20 z pohľadu Tatrana Prešov. Ktorý bude hrať opäť presilovku, aj keď v tomto útoku to nevidno. Ale Ladislav Kovačín už sedí na striedačke a brána Považskej Bystrice je v tejto chvíli prázdna. Aj Petričenko tam robí značné problémy. Stále sa snaží byť aktívny. Vynikajúci Tomáš Rečičár v obrane. Dokázal odstaviť Mariana Gardiana. No a v útoku zostáva na spojke Roman Carapkin v pivote. Perfektne dokážu tieto spojky alternovať na pivote. Ale samozrejme nie je to práve orechové. Pačeko. Mieril nád. Dopredu sa už rúti Martin Briatka. A ten nastrelil iba žrď, ale pomohol mu samozrejme k tomu. Aj Igor Čuprina a preto Považská Bystrica zostáva v útoku. Čuprina tú strelu tečoval. Do konca tohto prvého finálového zápasu nám zostávajú nejaké 3 minútky. Prešov vedie 22-20. A myslím si, že Považská Bystrica zabojuje až do samého konca, pretože dva góly o takomto čase sa ešte dajú zmazať. Bolo by veľmi zaujímavé hneď prvé finále, keby rozhodovali 7-metrové hody. A je tu oddychový čas. Ruchové mikrofóny zachytia občas všeličo. Samozrejme, je to napínavý zápas, ide o veľa. Pozrieme sa ešte raz na Briatku. A jeho pohyb perfektne dokázal Čuprina kopírovať, dokázal tú loptu ešte aj zasiahnuť. Napriek tomu, že nepadlo veľa gólov v tomto stretnutí, tak sa hralo celku vysokom tempe. Veľmi vyrovnaný finálový zápas, čo samozrejme nás všetkých teší. No a Považská Bystrica bude pokračovať vo svojom útoku na postavenú obranu. 58. minúta. Prehrávajú zverenci Vaška Straku 20-22. Tomáš Valo skúsil sám a za bránenie v brankovisku sa bude hádzať sedmička. Veľmi neskoro si tam išli zdvojovať brániaci hráči Prešova, konkrétne Liniares so Santušom. No, klasický rituál, krídel Považskej Bystrice, nikdy neviem, ktorý nakoniec pôjde hádzať tú sedmičku, ale je to Martin Briatka. A Čuprina, fantastický. Tak toto bol veľmi dôležitý moment, pretože keby Briatka premenil. V hádzanej sa hovorí, že sedmička sa nedá chytiť, dá sa len blbo hodiť. Myslím, že v tejto chvíli je to Maťovi Briatkovi celkom jasné.
Bolo by o gól a dve minúty do konca takto. Keď Prešov z tohto útoku dá gól a udrží sa v ňom čo najdlhšie, tak si myslím, že je hotovo. Rečičár hľadal teraz Carapkina v pivote. A Jurák dostáva za tento zákrok dvojminútový trest. Jurák sa tam zavesil do prenikajúceho Rečičára. No a Považská už bude hrať vlastne do konca zápasu v oslabení. No a oddychový čas si berie aj Slavko Golúža. Minútku a pol pred koncom tohto duelu. Tatran Prešov sa s Emeška Považská Bystrica stretáva v boji o zlato už 7-krát v histórii. No a zatiaľ sú samozrejme úspešnejší Šarišania, ktorí uspeli v rokoch 2004, 2005, 7 a 19. Považania, čo sa týka tejto dvojice v rokoch 2003 a 2006, spomínala som, že ešte bola Považská majster aj v roku 2002. Kedy bol ich finálovým súperom, boli Sečovce. No, hráči Tatrana Prešov sú vo finále play-off stálicou, už ho absolvujú po 19. raz, považsko-bystrickí hráči 8. krát. Bude sa pokračovať. Začala sa nám posledná minúta tohto zápasu. Prešov vedie 22-20 a môže pridať ďalší gól. Je tu ale signalizovaná pasívna hra. Pačeku skúsil sám, tak to bola nádhera. To je neskutočné, čo trafil. Fantasticky. 23-20, je to jasné. Prešov už v prvom finálovom zápase určite neprehrá. Nádherným gólom to poistil Pedru Pačeku. 22-ročný Brazílčan, ktorý tiež v tejto sezóne si toho zažil až. Dokonca hral so zlomeným nosom, čo je veľmi nepríjemná záležitosť. Tomáš Valo ešte odpovedá. Pár sekúnd a je tu koniec prvého finálového zápasu, ktorý vyhráva Tatran Prešov nad Považskou Bystricou 23-20. Veľká pochvála však patrí obom aktérom za vyrovnaný priebeh. Prešov sa prakticky odtrhol až tak 5-4 minútky možno pred koncom. Dovtedy bol stav absolútne vyrovnaný. Všetka česť Považskej Bystrici, ktorá samozrejme, hoci teda fanúšikovia stále nemôžu prísť na tribúny, pretože v Považskej je vždy fantastická atmosféra na zápasoch, tak určite bude chcieť v stredu na svojej palubovke Prešov poraziť. Určite sa bude o to snažiť a urobiť preto všetko. No a vy samozrejme aj tento zápas, aj všetky ostatné uvidíte v priamom prenose na Nike TV v tejto chvíli. Sa s vami už lúčim, prajem vám ešte pekný zvyšok sobotnejšieho večera opäť prihádzanej. Dovidenia, do počutia. Stabilita je dôležitá pre celú spoločnosť, ale aj pre športovcov. Dokáže však Petra na fitlopte žonglovať aj drepovať? Tipnite si. Náhoda. Nike je typovanie. Teraz ti nám dáme 20 eur pri registrácii. Zadarmo.
Ten najťažší zápas sa odohráva vtedy, keď vás nemá kto povzbudiť. Keď nie je dôležité vyhrať, ale zostať v hre. Aj v ťažkých chvíľach pokračujeme v podpore slovenského športu. Pracovať na technike. Posúvať sa vpred. Neustále sa zlepšujeme, aby sme vám priniesli rýchlejší internet a telku pre každého. Zrýchlite so Svanom. Petra je typický športový multitalent. Ale zahrá Petra taký úder, ktorý by nechytil niekto ako ja. Si pripravená? Uvidíš. Tipnite si, či chytím jej ofenzívny topspin. Tak vidíš. No, chytil som. Niké, je tipovanie. Teraz ti nám dáme 20 eur pri registrácii. Zadarmo.